Evanjelista Matúš píše: o 12. hodiny nastala tma po celej zemi až do 3. hodiny popoludní. Okolo 3. hodiny zvolal Ježiš mocným hlasom: Éli, Éli, lema sabachthani. Čo znamená: Bože môj, prečo si ma opustil? Keď to počuli niektorí z tých, čo tam stáli, vraveli: volá Eliáša. Jeden z nich hneď odbehol, vzal špongiu, naplnil ju octom, nastokol ju na trstinu a dával mu piť. Ale ostatní hovorili: počkaj, nech uvidíme, či ho Eliáš príde vyslobodiť. Ježiš však znova zvolal mocným hlasom a vydýchol dušu. Drahí priatelia, končí sa nám pomaly, ale iste pôstne obdobie a dnešnou palmovou nedeľou sme pozvaní uvažovať, rozímať, zastaviť sa nad umúčením nášho Pána Ježiša Krista, ktoré nám predkladá tento rok evanjelista Matúš. Je to naozaj krásne, dlhé a evanjelia vznikali vlastne na základe tohto. Prvé, čo napísal, a bol to Marek, a potom sa pridali ďalší, bolo práve umúčenie Krista. To je základom a vrcholom celého evanjelia, pretože to je tá radosná smrť. Áno, veľký paradox. Smrti Ježiša Krista je určitá radosť, alebo to nie je prehra. Dovolte mi, aby sme sa mohli pozrieť možno, že takými 3 jednoduchými bodmi, ktoré som vybral a nám môžu pomôcť vlastne vnímať, čo tieto pašie chcú dnes na túto nedeľu nám povedať. Prvá základná myšlienka je, že Ježiš sa dobrovoľne vydáva, pretože skutočná láska ide až do krajností. Kristus nie je obeťou nejakých okolností, ktoré tam vnímame, ale on vedome kráča ku krížu. On vedome ide na Golgotu. Keby to tak nebolo, tak dnešná liturgia, ktorá začínala práve slávnostným vstupom Ježiša do Jeruzalema a kričania Hosanna, Ježiš by to nespravil. On si bol vedomý, že tento slávnostný vstup je už veľkou predzvesťou práve tej oslavy kríža a potom následného zmŕtvychvstania. Ježiš teda vedome ide na Golgotu a my častokrát povieme, že náš hriech ho tam dohnal. Viac ako hriech. Dohnali sme ho tam my sami. Pretože tak túži po každom jednom z nás, po mne, po tebe. On chce, aby skrze túto obetu sme opäť mohli žiť s Otcom. A teda pozerajme na celé toto umúčenie viac očami toho, čo Ježiš robí, tej lásky, ako na naše slabosti a to, že i môj hriech Ježiša pribil. Posledná večera to de facto povedala. Ježiš dáva svoj život, keď hovorí: toto je moje telo, toto je moja krv. Týmto spôsobom chce raz a navždy spečatiť to, čo sa udeje neskôr na Kalvárii. Toto sa dennodenne deje počas slávenia Eucharistie. Totižto pravá láska nie je len pocit, ale pravá láska je opravdivé darovanie seba. A to niekedy bolí. Toto je skutočná láska, toto robí Ježiš. Druhá myšlienka, keď sa pozrieme na tých ľudí, ktorí sa tam ukážu v celom tomto umúčení, tak môžeme vidieť zradu Judáša Iškariotského. Môžeme vidieť práve tieto hriechy tých ľudí alebo tieto ich slabosti. Hej. Že zrada, slabosť proste je súčasť nášho života. Judáš to robí pre peniaze. Peter to robí zo strachu. Učeníci utekajú, lebo vidia, že sa to všetko rozprchlo. A Dáv kričí, už nie Hosanna, vítaj, ale ukrižuj ho. Za týmto môžeme vidieť, že toto je pravda o nás. Toto je človek. Za týmito všetkými ľuďmi, za týmito konkrétnymi príbehmi sa môžeme vidieť aj my. Pravda o človeku. Človek je takýto. Aj ten dobrý človek jednoducho padá. Avšak viac ako ľudský hriech, ktorý je súčasťou a bude do konca nášho života, je tu práve on. Jeho láska a kríž.
Toto je tretia myšlienka. Kríž ako víťazstvo, nie ako prehra. Ježiš, áno, zomiera opustený. Pod krížom je jeho matka, zo pár žien a evanjelista Ján. Je však opustený. Ale práve tam, kde je táto opustenosť, sa deje skutočná spása. Keď to vidí ten stotník, tak povie to najkrajšie, čo tam zaznieva v evanjeliu. Toto bol naozaj Boží syn. Toto vyznanie tohto pohanského stotníka je vyznanie nás všetkých. A prajem každému jednému z nás, aby sme povedali: Ježišu, ty si Boží syn, ty si moja spása, ty si môj vykupiteľ. Na znak toho sa chrámová opona roztrhne. Krásny dôkaz toho, že Otec už viac nemá zábrany. Už tam nie je opona. Ježiš túto bariéru medzi nami a nebeským Otcom prepája skrze kríž a zmŕtvychvstanie. Boh Otec sa skrze svojho syna Ježiša Krista opäť otvára pre každého. Už nie je opony. Už nie je opony. Už je iba túžba Otca, aby sme boli s ním. Ako odpoviem? Drahí bratia a sestry, drahí priatelia, prajem vám všetkým naozaj požehnaný čas i Svätého týždňa, ktorý začína. Nech toto umúčenie, toto čítanie, a podporujem každého jedného z vás, prečítajme si to znova a znova, nám pomôže vstúpiť do tejto logiky. Vstúpiť do toho, čo nebeský Otec skrze svojho syna v láske Ducha Svätého robí pre nás.